Ahojte a vítajte u ďalšieho videjka. Som veľmi, veľmi rada, že ste si opäť zapli môj kanál. Pre tých, ktorí sú tu poprvýkrát, ja som Dominika a robím videá o low-waste živote, minimalizme a vegánstve. Zero waste lifestyle sa stáva čoraz viacej populárnejším a čoraz viacej ľudí sa zaujíma o tento spôsob života, čo je úplne super. Na druhej stránke nechcem, aby ľudia propagovali tento spôsob života kvôli tomu, že je to teraz in a nemajú vôbec potuchy, o čo ide, ale hlavne, že sú zero waste. Môj taký sen je, že chcem, aby to naozaj robili z toho dôvodu kvôli našej planéte, kvôli ďalším generáciám a aby vedeli, prečo to vlastne robia, nie len tak. Som zero waster. Ešte stále ale existujú nejaké tie také nepravdy alebo lži o zero waste lifestyle, o ktorých budem v dnešnom videjku rozprávať. Vybrala som takých tých 5 najčastejších, ktorými sa stretávam ja. Nepravda číslo 1 je, že nebudete produkovať žiaden odpad a budete žiť úplne bez plastov. Čo samozrejme nie je tak. Bohužiaľ. Cieľom Zero Waste Lifestylu je samozrejme zabrániť tomu, aby sme posielali náš odpad na skládku. Je to cieľ, ale bohužiaľ ešte nie realita. My produkujeme odpad non-stop, stále, kam ideme, kde žijeme, či už je to v práci, hoďte. Zero Waste Lifestyle je o snahe žiť lepší život a redukovať a eliminovať náš odpad všade tam, kde sa dá. Čiže nekupovať zbytočné plasty a nekupovať zbytočné produkty, ktoré nepotrebujeme a ktoré skončia aj tak niekde v odpade. Samozrejme, že z času na čas prídu nejaké také tie chvíľky, kedy si myslíme, zase som to pokazila, zase som si kúpila niečo, čo som nechcela, ale neberte si to veľmi osobne, pretože sme len ľudia a naozaj nie sme dokonalí. Nie je to však o dokonalosti, ale o činoch, ktoré robíme a aký to má vplyv na našu planétu. Minule som sa rozprávala s jednou holkou, na ktorú vám dám Instagram dole do infoboxu, pretože ona tiež podporuje Zero Waste Lifestyle a napísala mi komentár na jedno video. Keď si vezmeme, že napríklad 5 Zero Waste ľudí cestuje raz ročne lietadlom. Druhí ľudia nás osočujú, aké je to strašné pre naše životné prostredie, že to môžeme radšej chodiť každý deň autom od rána do večera. Áno, je to strašné. Lenže keď si predstavíme, že 5 ľudí zero wasterov cestuje možno raz do roka na lietadle a ďalších 40 miliónov ľudí cestuje každý jeden deň na lietadle, aký to má vlastne efekt na našu Zem? V podstate žiaden. Na druhej strane, keď si vezmeme, že 40 miliónov ľudí prestane kupovať plast, prestane podporovať výrobu plastu, to bude mať väčší úspech. A je to len malý krôčik, malý čin, ale s väčším efektom pre našu planetu. Čiže naozaj vezmite si to ku srdcu. Mýt číslo 2, budete musieť mať svoj odpad v sklenenej nádobe. Neviem, odkiaľ toto pochádza. Čo samozrejme ja odporúčam, ak už chcete eliminovať svoj odpad, vezmite si chvíľku čas a možno to bude znieť nejako hnusne, ale naozaj pozrite sa, čo máte vo svojom odpadkovom koši. Aký odpad vy produkujete. A na základe tohto odpadu skúste sa nad tým zamyslieť, ako by ste tento odpad mohli redukovať po jednej stránke, alebo nahradiť inak. Ja som zistila, že môj odpad je vlastne väčšinou organický, čiže som začala kompostovať a tým pádom sa v mojom koši nenachádzajú žiadne kôrky od citrónu, všetko ide do kompostu, a tým pádom mám aj menší odpad.
Ak aj vy, napríklad ak máte veľa odpadu, čo sa týka plastu, pozrite sa, aký plast to je a z akých výrobkov ho máte. Ak ho môžete nahradiť nejakou inou alternatívou, napríklad nejakým obalom zo skla alebo žiadnym obalom, tak skúste to takto nahradiť. Ale naozaj zamyslite sa nad svojim odpadom. Nepravda číslo 3. Zero Waste Lifestyle je strašne drahý a bude vás stáť veľa peňazí. Čo je samozrejme tiež nepravda. Samozrejme, že na začiatku budete možno potrebovať nejaké to príslušenstvo. Nemusíte samozrejme na to vyhadzovať nejaké tisíce eur. Prvá vec, čo sa týka Zero Waste Lifestyle, je vlastne to, že tam nejde o to kupovať si nové veci, ale využiť a použiť vlastne už tie, čo máme. Čiže určite vás to nebude stať kopu peňazí. Ale na druhej strane ešte ušetríte, pretože vezmime si napríklad oblečenie. Nebudete kupovať žiadnu fast fashion, nebudete kupovať nové veci, ale budete kupovať napríklad v sekáčoch alebo v obchodoch z druhej ruky. A v takýchto obchodoch nájdete nábytok, oblečenie, hračky pre deti, knihy a hoc čo možné naozaj. Čiže takto môžete ušetriť. Zero Waste Lifestyle sa zameriava aj na to, aby ste svoje veci, ktoré máte napríklad pokazené alebo ktoré treba nejako opraviť, aby ste ich nevyhodili a nekupovali nové, ale aby ste sa ich skúsili snažiť nejako opraviť, ak sa to samozrejme dá. Čiže aj tak ušetríte obaly a naozaj kupujete len to, čo vážne potrebujete. Mýt číslo 4. Zero Waste Lifestyle vás pripraví o veľmi veľa času. No samozrejme, že nie. Len vám to ešte čas ušporí. Nebudete toľko kupovať. Teraz myslím ako také materiálne veci, ako je oblečenie a iné veci, čo sa tohto týka. Čiže budete menej nakupovať a strávite aj menej času v nakupných centrách. Ďalšia vec je, že budete mať viacej času, pretože budete menej upratovať, pretože máte a budete mať menej vecí a zbytočnosti. Ja napríklad si varím sama pre seba a trvá mi to možno nejakých 30 až 40 minút na celé jedlo, čo je samozrejme fajn, myslím. Ďalej si vyrábam vlastné čistiace prostriedky a aj kozmetiku, čo ma nestojí tiež veľmi veľa času, pretože ak si niečo vyrobím, tak mi to vydrží veľmi dlho, čo sa týka aj čistiacich prostriedkov, aj kozmetiky. A tento čas sa podľa mňa oplatí investovať, pretože je to určite etickejšia voľba, ako si kupovať nejaký produkt v obchode obalený v plaste. A druhá vec je aj to, že viete, aké ingrediencie tam máte, viete, čo si dávate na svoje telo. A naozaj, ako nevravím teraz, že budete si robiť vašu kozmetiku a čistiace prostriedky celé dni, naozaj mne stačí naozaj len hodinka podľa toho, čo robím, čo vytváram, a ja používam naozaj jednoduché recepty a s málo ingredienciami, čiže ak chcete nejaké recepty, tak vám dám určite link dole na infobox. Posledná nepravda alebo mýt je, že budete jesť menej a budete sa musieť vzdať svojich obľúbených jedál. No, samozrejme, že sa môžu vaše stravovacie návyky zmeniť, ale teraz si nemyslím, že je to nejaké katastrofálne, pretože si budete podľa mňa viacej vážiť jedlo a potraviny, ktoré si budete kupovať. Pretože už nebudete kupovať zbytočnosti a budete sa naozaj pozerať na to, na tú hodnotu toho jedla. To je jedna vec. A druhá vec, budete kupovať viacej čerstvého jedla, viacej čerstvého ovocia na trhoch napríklad bez obalu. A áno, budete jesť menej, ale jedál, ktoré sú spracované.
Áno, polotovary, pretože tieto potraviny sú väčšinou zabalené v plaste a samozrejme takéto produkty nechceme podporovať. Ďalej samozrejme dúfam, že začnete jesť aj menej mäsových výrobkov a mliečných výrobkov a prejdete viacej na rastlinnú stravu, čo je samozrejme super, super, super jednak pre vaše zdravie a ďalej pre naše životné prostredie. Nemusíte sa vzdať svojich obľúbených jedál, pretože takéto jedlá si môžete vytvoriť alebo uvariť aj sami. Skúste si upiec vlastný chlebík, vlastný koláč, zákusky alebo arašidové maslo. Skúste si spraviť vlastné rastlinné mlieko. A poviem vám, že naozaj veľmi, veľmi veľa receptov vyžaduje len málo prísad. Tým, že prejdete na Zero Waste Lifestyle, budete aj viacej kreatívnejší, pretože začnete objavovať nové recepty a nové jedlá, budete viacej experimentovať, budete viacej stáť v kuchyni a variť si pre seba a ako som už hovorila, budete si naozaj toto jedlo vážiť viac. Tak ja myslím, že to by sme mali na dnešné video. Asi toto video bude strašne dlhé, ja dúfam, že nie. Mám ešte na vás takú jednu otázku, že ak ste ešte neprešli na Zero Waste Lifestyle, aký dôvod alebo čo vás od toho odráža? Píšte do komentárov, budem veľmi rada za každú jednu odozvu. Ak chcete vedieť viac na túto tému alebo o mne, čítajte môj blog alebo si pozrite môj Instagram, kde postujem každý jeden deň tipy, triky, rady. Ak nechcete zmeškať ďalšie video, nezabudnite kliknúť na odber, budem vám veľmi, veľmi rada a teraz vám ďakujem krásne za pozornosť a už sa teraz na vás teším na budúce. Majte krásny deň a buďte na seba dobrí. Čaute.